to ich zo Sodomy do Gomory ma ťahali, no nepochopili, ako sa... Si kokšo. Fúha, neviem. Tak to si nejsem jistá. Ale prestaň, to mi ani nehovor. Jaká časť tela sa ti nejvíc potí? Pot... V prvom rade chcem povedať, že som kresťan. Som veriaci človek. Kdy si měl první sex a jak probíhal? No. Proč máš dítě? O tom, ako som nechodil do školy už a začal som viacej robiť hudbu a išla babka po púšti a spadol na balkón, ale ty si tiež černá, ty vieš. Povedz ty. Teraz som vydal jednu pesničku, ktorá sa volá Už navždy. Princíp, jak v Grécku, grécky šalát je... Šalát? Pane, pane, vy ešte stále kakáte a... Ježiš.